Vnímajme. Pilát sa spýtal, si židovský kráľ? On mu odpovedal, sám to hovoríš. Veľkňazi na neho žalovali a Pilát sa znovu spýtoval, nič neodpovieš, pozri, čo na teba žalujú. Ale Ježiš nič nepovedal, takže sa Pilát čudoval. Na sviatky im prepúšťali aj jedného väzňa, ktorého si žiadali. S povstalcami, čo sa pri zbure dopustil vraždy, bol uväznený muž, ktorý sa volal Barabáš. Zástup vystúpil hore a žiadal si to, čo im vždycky hrobieval. Pilát im povedal, chcete, aby som vám prepustil židovského kráľa? Lebo vedel, že ho veľkňazi vydali zo závisti. Ale veľkňazi podnetili zástup, aby mladšej prepustil Barabáša. Pýtal sa ich znovu Pilát, čo mám teda podľa vás urobiť so židovským kráľom? Oni opäť skríkli, ukrižuj ho. Pilát im vravel, ale čo zlé urobil? Ale oni tým väčšmi kričali, ukrižuj ho. A Pilát, aby robil ľudu povôli, prepustil im Barabáša, Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Drahí bratia v kňazskej službe, drahí bratia, milé sestry, drahí bratia, priatelia. Detská miestnosť, tak som povedal, že tam aj bábetka. Keby som povedal, milé bábetka. Nie, sú tam veľké Božie bábetka. Takže veľké Božie bábetka. Drahí vysoko posadení. Častokrát v živote sme postavení pred voľbu. Že sa mám pre niečo rozhodnúť. Ja sa teším, že ja dnes vidím tiež ľudí, ktorí sa rozhodli. Rozhodli ste sa prísť do tohto chrámu. A bola to určitá voľba. Lebo čo, kde sme mohli byť dneska večer? Nejaké typy, kde by sa dalo byť? V Tesku majú akciu. Možno na nákupe niekde. Alebo v Kauflande, alebo nevieme kde. Mohli by sme pozerať do zázračnej škatulky. Ako sa volajú také zázračné škatulky? Televízor, ako ešte poznáme? Počítač. Mobil a tak ďalej. A ja vám chcem poďakovať, že ste dnes tu. Lebo ste urobili voľbu. Dobrú voľbu. Prišli ste k svojmu kráľovi, tak ako ho dneska znovu nazýva Božie slovo. A aj tam boli postavení ľudia pred voľbou. Všimli ste si? Mali si niečo zvoliť. Buď Mesiáša, alebo Barabáša. Jednoša, druhéša. Skoro blízke. A urobili voľbu. Vybrali si. Koho si to vybrali? Jakého ša? Ktorého? Mesiáša? Veru tak. A mohli by sme povedať, že čo? Bola to dobrá voľba? Možno pre mnohých dobrá. Kto to bol? Bol to jeden chlop, ktorý bojoval za tých ľudí. On chcel, aby rímska ríša bola porazená. Chcel byť takým dobrým horliteľom za slobodu izraelského národa. Taký povstalec. Juro Janošík na
Jura Janošika obdivuje mnohí ľudia na Slovensku. A oni si zvolili. Možno mnohí si predtým tak premysleli, pán Ježiš, veď my sme ho chceli spraviť kráľom. Chceli ho spraviť kráľom? Chceli. Kedy? Keď im naplnil brúška. Nakrmil celý zástup a vtedy čo chceli. To bude paráda. My budeme doma vylíhovať a povieme kráľu, hladní sme. Pošle 12 apoštolov a keď nebudú lámať chleby, tak budú otrhať kuratám stehna a rozdávať. To bude kráľovstvo. A on nechcel. Nechcel byť kráľom. No tak tento Barabáš, to je bojovník, ten bude. Viete, bratia a sestry, to evanjelium, to je o nás. To v nás je takýto boj. Dennodenne. Ja som vás pochválil, že ste sa dobre rozhodli, že ste prišli sem. Ale koľko zlých rozhodnutí sme spravili. Možno aj dnes. A určite v našom živote. Vyskúšam. Bolo to aj v apoštole, teda niečo o klamstve. Kto už v živote aspoň raz klamal. Orelo. A držte. Pozeráme sa, ja pozerám na kňaza, že či dvíhajú. Na koruž ešte pozerám, držte a obzerajte sa. Lebo kto nedvíha ruku, pravdepodobne klame teraz. Hej, ďakujem. No, to bolo dobré rozhodnutie. Ja som dvíhal s vami ruku. Nebolo. Lebo čo som urobil? Ja som cez to klamstvo odišiel k inému otcovi. K otcovi lži. A Sväté písmo nám to predstavuje. Že otcom lží je diabol. Tak sme sa tu usmiali. No, to dobre, usmiali sme si, že sme boli diabloví. Hoci sme mali slzy. Vymeniame otcovstvo. Dennodennou voľbou. Patríme Ježišovi ako Božie deti, ako adoptívni synovia a dcery, ale cez hriech, na ktorý sa znovu my rozhodneme, odchádzame. Odchádzame. Z kráľovstva nebeského Otca do kráľovstva temnoty a diabla. Ja sa teším, že on prišiel na túto zem, Mesiáš, aby práve tým, čo bude pokračovať a o čom my vieme, ako to išlo ďalej z tohoto evanjelia, porazil diabla, lebo on ho smrťou smrť premohol a zvíťazil kvôli mne a tebe. A tak vždy, keď urobím ja zlú voľbu, mám úžasnú nádej, že čo môžem prísť k Ježišovi a povedať mu. To, čo povedal poslednú nedelu, keď sme čítali ten mladík, čo sa vracal k otcovi, ak ste tu z východného prostredia. Čo to vravel ten mladík? Už bolo dávno, čo je nedela, už je štvrtok. Čo to povedal? Zhrešil som proti. Nebuď tebe. Buď mi milosrdný. A znovu, keď to povieme, keď objavíme tú zlú voľbu a dáme ho do náruče, ktorá bola rozpetá na dreve kríža, tak ho Ježiš prikrie svojou krvou. Aby sme späť v dome Otca. V jeho kráľovstve. A tak ďakujem, že tu s vami môžem aj sebe rozprávať. Nie? Je predo mnou znovu a znovu. Páky. Jedna voľba. Voľba, kde sa môžem rozhodnúť. A raz sa rozhodnem pre Božie kráľovstvo a raz pre kráľovstvo temnoty. Nebojme sa objaviť pravdu. Že niekedy nám to môže vyzerať tak dobre, to zlé rozhodnutie.
tak ako dnešným Izraelitom. To bude dobrý vodca. Ten urobí povstanie a zvrhne ten rímsky národ, ktorý nás tu tlačí. A takto mnohokrát vyzerá aj to, keď my spravíme zlú voľu, že táto zdá na začiatku veľmi dobre. A nakoniec nám to prináša smrť. Nuž, ďakaj si, nebeský Otcko, že si poslal Syna, aby smrťou smrť premohol. A že my môžeme i po zlej voľbe prichádzať znovu k Tebe. Po božskej liturgii budem rozprávať viac o tých ponukách, kedy môžeme zle zvoliť v svojom živote. Ale pri tejto svätej liturgii buďme vďační za každé dobré rozhodnutie a za tú odpoveď na naše zlé rozhodnutia. Za odpoveď Ježiša, ktorý zomrel, stal z mŕtvych a je oslávený kvôli môjmu a tvojmu zlyhaniu a kvôli mojej a tvojej ceste do neba. Už ďakaj ti, nebeský Otcko, že si poslal svojho Syna. A tebe, Ježišu,